Také mužské nadšenie bolo v publiku, že by to mala byť žena. Je to herečka? Je. Momentálne sa objavuje aj v nejakom seriáli televízie. Joj. Áno. Tak sa mám spýtať, či naša mladá kolegyňa spolupracuje s Jožkom. Jožko, budeš veľká pomoc asi v tomto kole. Áno, je to tak. Inkognito. Dnes o 20:35 na Jojke.